Moje meno je Lukáš Hatala a som Chief Technology Officer pre východnú Európu v spoločnosti DXC Technology. Okrem tejto pozície sa aktívne angažujem v ďalších technologických projektoch. Som riaditeľom pre medzinárodné vzťahy v Blockchain Slovakia a generálnym riaditeľom vlastného projektu Neuromorphics Europe. S veľkou radosťou vás pozývam na SecTech Security Day 2024, kde budem mať keynote prednášku na tému vplyv AI na moderné útoky a potenciálne hrozby v najbližšom období. Príďte a zúčastnite sa na diskusiách, ktoré nás čakajú a spoločne preskúmame, ako vieme využiť technológie na zlepšenie bezpečnosti online sveta. Registrácia je otvorená a verím, že vaša prítomnosť prinesie cenné pohľady do diskusí. Teším sa na stretnutie na SecTech Security Day 2024.